Pekný večer, ahojte. Rada by som trošku zareagovala, alebo teda povedala, pozdieľala s vami skúsenosť, ktorú mám od klientiek, ktoré ku mne chodia na terapie, a veľmi často sa mi stáva, že ženy riešia, keď prídu, tak riešia samozrejme primárne tých mužov. A riešia to, ako sa správa, čo robí, ešte viac, čo nerobí a čo s tým. Rada by som dala do pozornosti aj pre iné ženy a vie vám to byť veľmi nápomocné v tom, že okrem toho, že v prvom rade je potrebné prestať riešiť mužov a začať riešiť seba. A to isté platí aj opačne. Samozrejme, muž, keď príde riešiť ženu, tak sa mu tiež moc nepáči, keď to otočím, že je potrebné riešiť jeho a nie tú ženu. Ale čo som chcela tým povedať je hlavne to, že sa stretávam s veľkým množstvom žien v mužskej energii, kde je dominantná mužská energia. Nechcem tu teraz rozoberať dôvody, prečo tomu tak je, čo by sme tiež vedeli a mohli, ale teda faktom je, že u veľa žien je prevládajúca mužská energia, čo v praxi nie je to pravidlom, nie je to vždy, ale tým pádom tie ženy pritiahnú a sú vo vzťahoch s mužmi, kde môže byť dominantnejšia ženská energia, ktorú ten muž ale navonok nemusí vôbec prejavovať. Napriek tomu je jeho energia dominantná ženská. Čo sa môže potom prejavovať presne tým, že je pasívny, že je menej komunikatívny, že sa stiahne, že nekomunikuje a že potrebuje sa presne tam utápať v tých svojich vlastných emóciách a veľmi to citovo prežíva to, čo sa vo vzťahu deje. A to je predovšetkým práve preto, že je tá prevládajúca, tá naša chýbajúca zložka, tá ženská energia, pretože veľmi dobre vieme, že všetci máme aj mužský, aj ženský aspekt v sebe. Dôležité je ten, ktorý je ten prevládajúci. A tým pádom sú v podstate v tom vzťahu tak trošku tie role vymenené. A ono, to, čo nás na začiatku pritiahlo, tak nám po chvíli začína robiť čarapatu v tom vzťahu. Čiže stále hovorím každému, kto ku mne príde a rieši takéto niečo, tak veľmi to pomôže a uľahčí, ak sa prestaneme na seba dívať ako na muža a ženu, len ako na muža a ženu, ale začneme sa na seba dívať ako na energiu v tele, pretože to, že predo mnou stojí muž, ešte neznamená, že je muž, a to, že je predo mnou žena, ešte neznamená, že je žena v ženskej energii. A to som chcela tak primárne zazdieľať s tým, že ono to má potom samozrejme všetky tie vplyvy na to, že prečo tomu tak je, prečo si tá žena pritiahne práve takéhoto muža a čo je predmetom toho spojenia, v čom si pomáhajú, je presne to, čo tam nefunguje, tak to im je práve tou službou pre obe strany, pretože, čo si budeme hovoriť, ktorý muž chce byť s mužom vo vzťahu? Milé ženy.
Ja sama som v mužskej energii a sama som potrebovala spoznať toho muža v ženskom tele práve vo vzťahu a práve s mužmi, ktorí neboli v dominantnej mužskej energii a pritom som potom, áno, na jednej strane som sa prejavovala v tej mužskej energii ja, to znamená, že som bola viac tá aktívna, viac tá iniciatívna a robila to, čo má robiť muž, ale aj správala sa veľakrát ako ten muž. A pritom som potom mužovi ale chcela, aby sa ku mne správal ako k žene. Moc to dokopy nešlo. Takže, ale boli to veľmi, veľmi plnohodnotné vzťahy a predovšetkým posledný, veľmi silno transformačný, pretože ako náhle začneme chápať, že žiadne spojenie nie je náhodné, práve naopak, je obrovským prínosom pre mňa, tak prestanem riešiť v tom spojení toho druhého a začínam riešiť seba samého. Čiže sa začínam vidieť a chcem sa vidieť. A tam nastávajú obrovské zmeny. O tom by som mohla rozprávať dlho a na rôzne odrážky týchto spojení, takže to budeme tak postupne vo videách a zároveň som ešte v tejto súvislosti na začiatok stačí, ak začnete vnímať svoju dominantnú energiu a vnímať, akú dominantnú energiu priťahujete k sebe v tých vzťahoch. A či sa viac správate ako muž, alebo sa vo vzťahu viac správate ako žena. Zároveň ako žena v mužskej energii som v nefungujúcom vzťahu alebo vo vzťahu, ktorý nebol podľa mojich predstav a očakávaní, tak a bol to vzťah o príchodoch, odchodoch, ukončení a nanovo začatí a podobne, cyklicky, tak som si začala nastavovať tzv. Zdravé hranice. A dnes vám môžem zodpovedne povedať, že je veľký rozdiel medzi zdravou hranicou a prekážkou vytvorenou egom. Pretože ja, keďže som bola žena v dominantnej mužskej energii, tak som nemala vytvorené zdravé hranice. A tým nechcem povedať, že muž ich nemá. Zrejme asi aj muži by mali mať. Ale muži v mužskej ich rozhodne majú. A chcem tým povedať, že nech vám kdokoľvek povie čokoľvek, aj ja. Nech vám kdokoľvek povie čokoľvek, nech dostanete akúkoľvek informáciu, tak treba tam dať ten taký nadhľad v tom zmysle, že áno, je veľmi prospešné, podporné, ak medzi sebou zdieľame skúsenosti a poznania a ak môžeme niekomu byť nápomocný v tom, čím sme si my sami prešli. Aj tak to neznamená, že to, čo pomohlo mne, pomôže aj tebe. Že to, čo fungovalo mne, bude fungovať aj tebe.
že to, čo je pre teba zdravá hranica, je aj pre mňa zdravá hranica. A pochopila som to presne tým, že keďže som vôbec nevedela a nemala ich nastavené, tak som to uchopila tak teoreticky a nastavila som si ich, tie tzv. Zdravé hranice, dnes za seba svoje, poviem, že tzv., pretože zastavila som sa v momente, keď som si položila otázku, že to predsa nemôže byť zdravá hranica, ak sa necítim dobre. A tam som začala skúmať a objavovať svoje ego. Že to bola prekážka vytvorená egom a žiadna zdravá hranica. A takzvaná zdravá hranica ubližila v tom vzťahu nám obom, ale predovšetkým mne. Viac o tom, alebo v prípade, ak sa nachádzate v nejakých takýchto vzťahoch, nevzťahoch, alebo vo vzťahoch, kde to škrípe, vo vzťahoch, kde máte pocit, že dochádza k nepochopeniu, k tomu, že sú tam tlaky, tlak jeden na druhého, alebo tlak na zmenu v tom vzťahu, tak aj na túto tému, aj na rôzne iné témy, o ktorých sa budeme baviť a ktoré budeme zdieľať medzi sebou, tak vás týmto srdečne pozývam. Konať sa to koná vždy prvú stredu v mesiaci. Je to spirituálne učenie. Konkrétne teraz je práve tá téma. V auguste bude opäť prvá streda v mesiaci. Online od 18. do 20. V spirituálnom učení si budeme odovzdávať presne takéto skúsenosti, poznania a napriek tomu, čo vám odovzdám, prípadne čo tam niekto zazdieľa, alebo sa konkrétne bude riešiť niekoho konkrétny problém, takzvaný, alebo situáciu, ktorú rieši, tak stále je potrebné to iba vziať a doma, v hĺbke, v tichu, sám so sebou sa pozrieť, zosúladiť, či je to moje, či je to pre mňa. Či to je to, čo mne robí dobre. Ak nie, tak to treba nechať. Tak to netreba ani preberať, tak to nie je to moje orechové. Pretože iba to je vaše, ktoré cítite a robí vám to dobre a je v súlade s vami. Aby ste sa nielen, že dokážeme sa zacykliť v nejakých vzťahoch, ale aby ste si nenarobili ešte viac škody, než užitku a môžete počase zistiť, že bez tej zdravej hranice to bolo ešte zdravšie, než s tou zdravou hranicou. A o tom sa do hĺbky rozprávame práve na spirituálnom učení na túto tému. Zároveň ešte teraz ma v tejto súvislosti napadla jedna vec,
A presne v tom zaciklení sa vo vzťahu, že aj mne tak môjmu srdcu veľmi blízka kamarátka mi s takou láskou napísala správu, že dobre si urobila, že si to ukončila, lebo trvalo to už dlho. A neviem, či aj použila, že stratila si veľa rokov, alebo neviem, to je jedno. Čo tým chcem povedať? Áno, sme schopní a dokážeme sa zacykliť v nejakom vzťahu, aj to má konkrétny dôvod. A na druhej strane, ak si myslíme, že stačí ukončiť vzťah s tým, ktorým mužom, s tým, ktorým partnerom, bez toho, aby som pochopila, v čom sa potrebujem zmeniť ja, tak sa udeje iba jedno. Niekto je zaciklený s jedným mužom a niekto bude zaciklený s 10. To je jedno. Zaciklený a v tom kolečku sa budeme krútiť naďalej. Rozdiel je v tom, že len vymeníme myšku. Vymeníme Paľka za Janka. Ale bude to isté. Čiže ono nejde o to ukončiť vzťah. To tým nechcem povedať, že máte ostať vo vzťahu. Chcem tým povedať, že treba sa zmeniť vo vzťahu. Nezmeniť partnera, ale sa zmeniť vo vzťahu. A ako náhle sa meníme vo vzťahu, tak sa mení aj náš vzťah a mení sa aj partner. A ak nie, tak ukončujeme a odchádzame, ale úplne iný, lebo sme pochopili, prečo sme si pritiahli práve tohto partnera a už aj vystupujeme zo vzťahu iný a tým pádom vstupujeme do nového vzťahu iný a tým pádom je ten vzťah iný. Čiže nepríde iný muž, ale bude iný vzťah. A to je rozdiel. Dobre? Takže chcela som krátke video nahrať ako úvodné prvé. Trošku sa vám tak dať do pozornosti, aby ste o mne vedeli aj tí, ktorí o mne nevedia a tí, ktorí ma naživo ešte nevideli, aby ma videli. A o mne je všeobecne známe a tí, čo ma poznajú, tak vedia, že rada rozprávam. Takže veľmi pekne ďakujem všetkým tým, ktorí si to vypočuli až do konca. Kľudne môžete mi napísať prípadne aj nejaké otázky. Chcete niečo vedieť? Chcete sa niečo opýtať? Ja potrebujem byť v interakcii, byť v tom načúvaní a reagujem na to. Čiže mne to na to, aby som aj nahrala nejaké videá k nejakým jednotlivým témam alebo k situáciám, ktoré riešite alebo sa riešia na kolektívnej úrovni, tak ja stále potrebujem ten podnet zvonku. Čiže čerpám vždy z toho, čo počujem a čo riešia ľudia u mňa, v mojej prítomnosti a okolo mňa.
Takže budem veľmi rada, ak sa s niektorými z vás stretnem, či už osobne, či už na spirituálnom učení, alebo prípadne na osobných konzultáciách, alebo len tak tým spôsobom, že budem nahrávať ďalšie a ďalšie videá a budete na tej druhej strane a budete ma počuť. Všetko dobré prajem, veľa lásky a veľa súcitu, a predovšetkým sami so sebou v tomto transformačnom procese vývoja nás všetkých. Pekný večer. Majte sa.